K Tebe, Bože, volám, lebo Ty ma vyslyšíš. Nakloň ku mne svoj sluch a vypočuj moje slová. Chráň ma ako zrenicu oka, skrý ma v tvúni svoj. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Milí bratia a sestry vo viere, drahí priatelia, ktorí nás sledujete prostredníctvom internetu, doma aj v zahraničí, všetkých vás pozdravujeme a chceme sa takto spojiť na nedeľnej svätej omši. Prosiť za našu farnosť, za všetky naše úmysly, ale hlavne za skončenie epidémie, za uzdravenie všetkých chorých. Vložme do božského srdca každého človeka, ktorý potrebuje náš príhovor, náš súcit, našu podporu. V úvode pohliadnime do svojich srdc, vyznajme Pánovi všetky svoje previnenia a pozvime Ducha Svätého. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom v dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa. Vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, Kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pán a Boh, Baránok Boží, Syn Otca. Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, v sláve Boha Otca. Amen. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, pomáhaj nám, aby sme vždy ochotne plnili Tvoju vôľu a slúžili Ti s úprimným srdcom. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Toto hovorí Pán o svojom pomazanom Kýrovi. Vzal som ho za pravú ruku, aby som mu podrobil národy. Zohol pred ním chrbty kráľov a otvoril pred ním brány. Nijaká brána neostane zavretá. Pre môjho služobníka Jakuba a pre Izraela, môjho vyvoleného, zavolal som ťa po mene. Vyznačil som ťa a ty si ma nepoznal. Ja som Pán, iného niet. Okrem mňa nie je to Boha. Opásal som ťa, aj keď si ma nepoznal, aby všetci od východu slnka až po západ vedeli, že okrem mňa nie je to iného. Ja som Pán a nik iný.
Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Vzdávajme Pánovi slávu a česť. Vzdávajme Pánovi slávu a česť. Spievajte Pánovi pieseň novú, spievaj Pánovi celá zem. Zvestujte jeho slávu pohanom a jeho zázraky všetkým národom. Vzdávajme Pánovi slávu a česť. Veľký je Pán a veľkej chvály hoden. Viac ako všetkých bohov treba sa ho báť. Lebo ničoty sú všetci bohovia pohanou, ale Pán stvoril nebesia. Vzdávajme Pánovi slávu a česť. Vzdávajte Pánovi rodiny národov. Vzdávajte Pánovi slávu a česť. Vzdávajte Pánovi slávu hodnú jeho mena. Prineste obetné dary a vstúpte do jeho nádvorí. Vzdávajme Pánovi slávu a česť. Klaňajte sa Pánovi v posvätnom rúchu, chvej sa pred ním celá zem. Hlásajte medzi pohanmi, Pán kráľuje a spravodlivo súdi národy. Vzdávajme Pánovi slávu a česť. Začiatok prvého listu svätého apoštola Pavla Solúčanom. Pavol, Silván a Timotej Solúnskej cirkvi v Bohu Otcovi a v Pánu Ježišovi Kristovi. Milosť vám a pokoj. Ústavične vzdávame vďaky Bohu za vás všetkých, keď si na vás spomíname vo svojich modlitbách. Bez prestania myslíme pred Bohom a našim Otcom na dielo vašej viery, úsilie lásky a vytrvalosť nádeje v nášho Pána Ježiša Krista. Vieme, bratia Bohom milovaní, o vašom vyvolení, lebo naše evanjelium neprišlo k vám iba v slovách, ale aj v moci a v Duchu Svetom a v celej pospolitosti. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Aleluja, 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 aleluja. Svíťte ako svetlá na svete a držte sa pevne slova života. Aleluja, aleluja. Pána s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša.
Farizei odišli a radili sa, ako by podchytili Ježiša v reči. Poslali k nemu svojich učeníkov a Herodiánov so slovami: Učiteľ, vieme, že vždy vravíš pravdu a podľa pravdy učíš Božej ceste. Neberieš ohľad na nikoho, lebo nehľadíš na osobu človeka. Povedz nám teda, čo si myslíš? Slobodno platiť cisárovi daň, či nie? Ale Ježiš poznal ich zlomyselnosť a povedal: Čo ma pokúšate, pokrytci? Ukážte mi daňový peniaz. Oni mu podali denár. Spýtal sa ich: Čí je tento obraz a nápis? Odpovedali mu: Cisárov. Tu im povedal: Dávajte teda, čo je cisárovo cisárovi a čo je Božie Bohu. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry vo viere, milí priatelia, malí chlapci si s radosťou a hrdosťou vykračovali a na pleciach niesli hrabličky a motyky, sprevádzali svojich rodičov do lesa. Hoci bola ešte jar, rodičia veľmi dobre vedeli, že je potrebné vyčistiť studničky. Až príde horúčosť, letná páľava, tak čistá pramenitá voda bude osviežením pre všetkých, ktorí v lese pracujú, alebo prípadných turistov. Tá studnička má za úlohu napojiť človeka, občerstviť ho. Napojená na tie spodné vody je žriedlom života pre človeka. Nedá sa totiž napiť zo zašpinenej kaluže. Voda musí byť priezračná, chutná. Aj život človeka je takou studničkou. My sme všetci Pánom povolaní, aby sme v tej úcte, láske, starostlivosti, vzájomnej pomoci boli občerstvením pre tento svet. Boli si bratmi a sestrami. Ale tak ako tú studničku v lese, aj to naše srdce potrebujeme pravidelne očisťovať. Potrebujeme sa o neho starať, aby sme boli napojení na to žriedlo Boha, ktorý sídli práve v takomto čistom ľudskom srdci. V tomto kontexte môžeme chápať dnešné evanjelium: dajte cisárovi, čo je cisárovo, a dajte Bohu, čo je Božie. V tom prvom prípade je to život kresťana v spoločnosti, do ktorej máme prinášať dobré veci života. Máme byť užitoční. Máme sa starať o rozvoj, budovať spoločné dobro. Kto nechce byť účastný na spoločnom dobre, nemôže cisárovi, teda štátu, oblasti, v ktorej žije, priniesť niečo užitočné. Práve naopak, taký človek sa stáva často problematickým, pretože spoločnosť využíva. Nič do nej neprináša, len berie. Aby človek bol schopný nejakej konkrétnej činnosti, poctivej práce, aby sa tešil zo spoločného dobra, aby prijal všetkým ľuďom dobrej vôle, dobrý život, potrebuje dať Bohu, čo je Božie. A to je otázka nášho duchovného života. Aby sme sa celkom dali Bohu, lebo Boh nám dal už všetko. Daroval nám život, vložil nás do krásnej prírody, do sveta, ktorý nám dal do správy. Neustále nás teší tým, čo vnímame okolo seba, je prítomný v tých krásnych detských očiach, v speve vtáčikov, keď sme na prechádzke v lese,
v tej čistej pramenitej vode, jednoducho Boh sa o nás stará. Len my ľudia si to nevieme vážiť a často si všetko to bohatstvo, ktoré nám Pán Boh dal, vlastným konaním ničíme. Teda má zmysel pre nás starať sa o seba. Čistiť si srdce od hriechu. Naplňať sa Božou múdrosťou, aby sme sa správne rozhodovali. Žiť s Bohom každý deň, aby nás viedol k bratom a sestrám, ktorí potrebujú našu pomoc. Aby sme vôbec spoločnosť vnímali ako spoločný domov, nebojovali jedni proti sebe, ale snažili sa o spoluprácu, o slušný dialog, správnu komunikáciu, o úctu človeka k človeku. Bez týchto vznešených hodnôt sa premeníme na jedno veľké bojisko. A vnímajme to, čo nám hovorí Božie slovo. Buď môžeš byť užitočný a tou pramenitou vodou pre všetkých, budeš občerstvením, alebo keď zanedbáš svoje srdce, nedáš Bohu, čo je Božie, nedáš cisárovi, čo je cisárovo, staneš sa zapáchajúcou kalužou, ktorá roznáša nepokoj, hnev a násilie. Tak sme to mohli vidieť aj včera v Bratislave, ako sa záležitosti spoločenského života riešiť nemajú. S takýmto konaním nemajme nikdy nič spoločné. Na tom zhromaždení nebolo nič dobrého. Prosme Boha, aby nám ukazoval cesty, ktoré nás privedú ku komunikácii, ktorá privedie všetkých k spokojnosti a k tomu vytúženému cieľu, aby sme mali zdravú spoločnosť a aby sme sami boli zdraví. Možno obyčajný príbeh zo života nám napovie, čo môže človek priviesť do svojho okolia, v ktorom žije, do svojich vzťahov, do svojej rodiny. Pán a pani Janákovci dostali od dcéry, ktorá začala študovať na vysokej škole, list. Milá mama, milý otec, rozhodla som sa napísať vám, aby ste vedeli, ako sa mi darí. Zaľúbila som sa do chalana, ktorý sa volá Blažej. Je to veľmi šikovný mladý muž, ktorý ukončil štúdium pred niekoľkými rokmi. Potom sa oženil, ale si nerozumeli, preto sa zakrátko rozviedol. Stretávame sa už niekoľko týždňov a myslíme si, že by sme mali žiť spolu. Rozhodla som sa, že sa presťahujem k nemu do bytu. Je možné, že som tehotná. Okrem iného, včera ma vyhodili zo školy, takže si plánujem nájsť prácu, aby som pomáhala Blažejovi. Dúfam, že sa mi podarí aj pri ňom dokončiť školu. Keď si to rodičia prečítali, zbledli, lebo sa stalo to, čo neočakávali a čo nikdy neprijali svojej dcére. Videli doslova a do písmena prepad jej života. Ale aby to neskončilo takto smutne, list pokračoval ďalej na druhej strane. Mama a otec, chcem, aby ste vedeli, že všetko, čo som doteraz napísala, si vymýšľam. Nič z toho samozrejme nie je pravda. Pravda je len to, že z francúzštiny som dostala Bčko a z matematiky Dčko. A pravdou je aj to, že keby ste mi poslali 50 eur, pomohlo by mi to. S láskou, vaša Júlia. Rodičia sa na konci listu určite potešili, že majú dobrú dcéru, ktorá má zmysel pre humor a že sa vo svojom mladom živote snaží byť občerstvením a tou pramenitou studničkou, ktorá ovlaží človeka. A takto musíme o sebe zmýšľať aj my. Keď kráčame s Bohom, on je ten, ktorý nám dá všetko, aby nás pripravil na službu lásky, aby nás pripravil na budovanie úžasných hodnôt života. Potrebujeme však dať
To, čo je cisárovo cisárovi a čo je Božie Bohu. Žiť v pravde, poctivosti a nadovšetko sa spoliehať na Pána, ktorý nás všetkých udržiava v zdraví, láske a hojnosti. Amen. Spoločne vyznajme vieru. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici u Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Milí bratia a sestry, Pán Ježiš nás učí správnemu postoju ku všetkým veciam. Prosme ho, aby sme vedeli vždy dávať ľuďom to, čo im patrí, a Bohu to, čo je Božie. Pane Ježišu, Ty si náš učiteľ. Pomáhaj nášmu pápežovi Františkovi a nášmu biskupovi Štefanovi, aby boli vernými učiteľmi Tvojej pravdy. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty si náš Pán a Boh. Veď svojim duchom predstaviteľov národov, aby vždy správne rozhodovali a konali v prospech ľudí. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty nás učíš spravodlivosti a pravde. Daj, aby sa na celom svete politické voľby konali spravodlivo, transparentne, čestne a slobodne. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty si svetlo svojich veriacich. Daj všetkým kresťanom milosť, aby si verne plnili záväzky vyplývajúce zo sviatosti krstu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, príjmi naše poďakovanie pri 50. výročí Milana a 40. výročí Mariána a aj naďalej ich požehnávaj a ochraňuj na životnej púti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, prebudzaj v našej farnosti túžbu udržať si čisté srdce a navzájom si pomáhať. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, láskavo vypočuj naše prosby a daruj nám svoju múdrosť, aby sme vždy vedeli dávať Bohu, čo je Božie, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Dobrorečíme Ti, Bože, Pane svetov, že sme z Tvojej štedrosti prijali tento chlieb, obetujeme Ti ho ako plod zeme a práce ľudských rúk, aby sa nám stal chlebom života. Zvelebený Boh na veky. Tajomstvo tejto vody a vína nech nás spojí s božstvom Ježiša Krista, ktorý láskavo prijal našu ľudskú prirodzenosť. Dobrorečíme Ti, Bože, Pane svetov, že sme z Tvojej štedrosti prijali toto víno. Obetujeme Ti ho ako plod viniča a práce ľudských rúk, aby sa nám stalo duchovným nápojom. Zvelebený Boh na veky. Príjmi nás, Bože, v duchu pokorných a v srdci
zmizo mňa moju vinu a očisti ma od hriechu. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk, na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, milosrdný Bože, pomôž nám slúžiť Ti pri Tvojom oltári s úprimným srdcom a daj, aby nás očistila Tvoja milosť a posvetila obeta, ktorú konáme, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi, Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a večný Bože. Lebo krvou svojho Syna a mocou Ducha Svätého znovu si zjednotil okolo seba svoje deti, ktoré hriech od Teba odlúčil. A tak Tvoj ľud, zjednotený podľa vzoru Najsvätejšej Trojice, tvorí cirkev, Kristovo tajomné telo, a je chrámom Ducha Svätého na slávu Tvojej múdrosti a lásky. Preto ťa spolu s anielmi chválime a radosne vyznávame. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na vysostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na vysostiach. Naozaj si, Svätý Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmŕtvychvstanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Františkom a s naším biskupom Štefanom, jeho pomocným biskupom Jánom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolí mu vidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Pannou Máriou, so Svätým Jozefom jej ženíchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zarúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože, Otče Všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov.
Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlé. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si snad pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi uzdravie. Oko Pánovo bdie nad tými, čo sa ho boja, nad tými, čo v jeho milosrdenstvo dúfajú, aby ich zachránil pred smrťou a v čase hladu nakrmil. Vyslíš ma. Duch svoj
Modlíme sa. Láskavý Bože, pomáhaj nám častým príjmaním sviatostného pokrmu napredovať v čnosti, aby sme správne užívali pozemské dary a stále rástli v túžbe po nebeských dobrách skrze Krista nášho Pána. Amen. Všemohúci Bože, vyvolil si svojho služobníka Jána Vojtašáka, aby trpel na Tvoju slávu a pre dobro cirkvi. Väznený, ponižovaný, obľúbaný, zosmiešňovaný a prinútený vykonávať najposlednejšie práce, niesol tento údzel v hlbokej pokore. Za hranicami Slovenska prijal z Tvojich rúk kalich utrpenia. Na pohľad nič nezostalo na ňom z dôstojnosti veľkňaza cirkvi, podobne ako z Ježiša Krista, keď ho viedli na Kalváriu. Však v jeho vnútri si žiaril Ty sám, Bože. Prosíme ťa, večný Bože, osláv svojho služobníka Jána, aby sme si ho uctievali na oltároch celej cirkvi. Za jeho blahorečenie ťa prosíme, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Vypočujte si ešte farské oznamy. Liturgický prehľad na budúci týždeň. V pondelok je ľubovoľná spomienka na svätého Pavla z Kríža, kňaza. Vo štvrtok ľubovoľná spomienka na svätého Jána Pavla II., pápeža. V sobotu ľubovoľná spomienka Panny Márie. V piatok som zabudol na svätého Jana Kapistránskeho, kňaza, a budúca nedeľa je 30. nedeľou v cezročnom období. Ako iste viete, tak máme zmeny v pravidlách verejnej účasti na svätej omši, takže najprv prečítam pravidlá a potom rozpis svätých omší. Chcem pripomenúť, že priamy prenos svätej omše bude každý deň, od pondelka do soboty o 7 hodine ráno a v nedeľu o 8 hodine. Sledujte nás na sociálnej sieti Facebook pod menom Fara Zákamenné alebo na portáli www.svataomša.sk. Na svätých omšiach bude fyzicky v kostole prítomný jeden kňaz, jeden kostolník alebo asistent pri oltári a ďalšie 4 osoby z rodiny, na úmysel ktorej je slávená svätá omša. K tomu poviem len toľko, o nejakej spravodlivosti sa tu už hovoriť nedá. Jednoducho prioritu už majú len tí veriaci, ktorí dali intencie na sväté omše. Pre vás ostatných je to tá možnosť sledovať sväté omše z pohodlia domova. Prosíme, aby do kostola prichádzali len tí, ktorí sú úplne zdraví. Žiadna chrípka, nádcha, kašľanie. Musíme byť veľmi opatrní, čiže len 100% zdraví ľudia môžu prísť na svätú omšu. Je to kvôli tomu, aby sme neriskovali nakazenie kňazov COVID-19. Taktiež prosíme o dodržanie všetkých hygienických predpisov a usmernení. Stačí vám prísť 15 minút pred svätou omšou, vyčistiť si ruky pri vchode dezinfekciou. V kostole, pokiaľ je to rodina, tak a žijete v jednej domácnosti, môžete byť bližšie pri sebe. Ak žijete v rozdielnych domoch, tak zachováme stanovené odstupy. Je to pre naše dobro. O svätú spoveď môžete požiadať kedykoľvek na základe telefonického dohovoru. Čiže žiadne masové spovede nebudú. Je zákaz zhromažďovania a my sa musíme prispôsobiť tomuto stavu. Situácia v spoločnosti je vážna, tak prosím všetkých skeptikov, nevercov a konšpirátorov, aby už konečne prestali so svojou zlou činnosťou, lebo tu na Orave už vnímame silu tejto choroby a jej dôsledky. Takže nerobíme si z toho žarty a nespochybňujeme ju, ale naozaj poslúchame autority, ktoré nám chcú dobre. O to vás, moji drahí veriaci, aj všetci vy, ktorí nás sledujete, ako kňaz a duchovný pastier, prosím.
Takže k tej spovedi. Po dohode sa stretneme v kostole, alebo keď bude pekné počasie v blízkosti fary, máme tu pekný park, nie je problém sa vonku vyspovedať, ak by bolo zlé počasie, dá sa aj na fare. Ostatné usmernenia sú zverejnené na našej farskej internetovej webovej stránke, takže prosím, aby ste si ich prečítali a pomohli aj starším sprostredkovať tie informácie, ktoré sú pre nich dôležité. Rozpis svätých omší. Každý deň budú 3 sväté omše. Vo farskom budú pravidelne o 7:00 a večer o 18:00. V kostole svätého Jozefa len ráno o 7:00. Takže sme 3 kňazi, každý z nás bude mať denne 1 svätú omšu. Už sa to neoplatí binovať, trinovať, pretože pri počte 6 ľudí je to neefektívne. Takže, pondelok farský kostol o 7:00 za zdravie pre Mareka, o 18:00 na poďakovanie pri 70. výročí Emílie Kresťanovej, u svätého Jozefa ráno o 7:00 na poďakovanie pri 50. výročí Marty. Útorok, farsky o 7:00 zosnulý Stanislav, Jozef a Anton, o 18:00 zosnulí Rudolf, Janeta, Vendelín, Anton a František Serdelovi. U svätého Jozefa o 7:00 za požehnanie rodiny Michala Brišáka. Streda. Farsky o 7:00 zosnulý Martin Boškaj a rodičia. O 18:00 za zosnulých z rodiny Knapčíkovej. U svätého Jozefa o 7:00 za spoločenstvo otcov. Štvrtok. Farsky o 7:00 zosnulý Milan Mrekaj 30-dňová. O 18:00 na poďakovanie pri 20. výročí Antona a Evy. U svätého Jozefa o 7:00 zosnulý Ján Kozák a rodičia. Piatok. Farsky o 7:00 za zosnulého Jozefa Šimiaka. O 18:00 zosnulý Milan a Justína. U svätého Jozefa o 7:00 zosnulý Ján, Rudolf, Jozef Beňušový. Sobota. Farsky o 7:00 zosnulý Anton Balón, švagrovia a rodičia. O 18:00 zosnulý Jozef Šimiak a Margita z čísla 1183. U svätého Jozefa o 7:00 za zosnulého Štefana Olexu. Nedeľa. Farsky o 8:00 svätá omša obetovaná za vás, veriacich farností. O 10:30 za požehnanie Jána a Martiny pri 17. výročí. U svätého Jozefa o 7:00 za zdravie a požehnanie pre Boženu s rodinou. Milodary na kostol s krstou venovali spolu 100 eur. Z pohrebu pána Jozefa Olberta 100 eur. Z pohrebu pani Márie Smolkovej 50 eur. Rodina Michala Grovčíka 50 eur. Zo svadby novomanželov Sochových 50 eur. Bohuznámi spolu 135 eur. Pán Boh zaplať. Dnes je zbierka na misie, nepodarená zbierka na misie, to už vopred môžeme vyhlásiť, pretože nie je veriacich. Ale máme internet a máme internet banking, takže môžeme to urobiť aj prostredníctvom internetu. A o to vás prosia aj všetci organizátori tejto zbierky. Slávime misijnú nedeľu a modlíme sa hlavne za cirkev na Srí Lanke a za africké krajiny Togo, Čad a Kongo, ktoré sú najviac postihnuté koronakrízou a chudobou. Nakoľko nie je možná misijná zbierka v kostoloch, prosíme vás o podporu misií cez e-zbierku, cez internetovú stránku www.misijnediela.sk/podpora. Nájdete to aj na našom webe a na webe misijnej spoločnosti, takže malo by to byť prístupné všetkým mladým a počítačovo gramotným ľuďom. Je to prístupné. Za vaše milodary srdečné Pán Boh zaplať. Pripomínam, že o týždeň v noci z 24. na 25. októbra sa mení čas. O 3. hodine letného času posúvame hodiny na 2. hodinu stredoeurópskeho času. Takže si trošku dlhšie pospíme. Vzhľadom na momentálnu situáciu a obmedzenia intencie na sväté omše neberieme a
až do odvolania. Moji drahí, všetkým vám želám požehnanú nedeľu, napriek tomu, že opäť v spoločnosti prevláda ťažká nálada a sme obmedzení v mnohých veciach, vydržme to, pretože iná cesta neexistuje. Keď sa nechceme topiť v smrti, ležať v horúčkach a vo veľkých bolestiach, tak potrebujeme byť pokorní a poslušní a toto všetko zvládnuť. Žite svoj život v rodinách, naplňte sa aj duchovným čítaním, modlitbou, je na to teraz čas, ale hlavne robme to všetko z tej lásky a úcty voči našim bratom. Keď som zodpovedný k sebe a chránim svoj život, automaticky som zodpovedný aj k druhým a chránim ich život. Pozdravujeme všetkých chorých pri týchto počítačových obrazovkách alebo televízoroch. Myslíme na vás, modlíme sa za vás a verím, že táto situácia čoskoro pominie. Keď takto budeme naladení, všetko zvládneme. Príjmite požehnanie. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Pod Tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička. Neodvracaj zrak od našich prosieb, pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vyslobod. Ty, Panna slávna a požehnaná. Amen. Svätý Michal Archaniel, bráň nás v boji, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla. Pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc. A ty, knieža nebeských zástupov, Božou mocou zažeň do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duší poturujú po svete. Amen.